No, už ma to nebavilo počúvať každú chvíľu, ale keďže je to Volvo s ADR výbavou, má aj definitívne riešenie. Odpojí baterky, ide všetko okrem... Odpojí všetko okrem tachografu, povypína aj chladničku. No, teraz to chvíľku nechám vypnuté. Netreba dlho. Táto nálepka ma tu občas ondí, že vyskúša to za jazdy, ale radšej nie. Dobre, teraz nahodíme elektriku naspäť. Tak. Zapneme elektriku, uvidíme, čo to urobí. Hlavne nezabudnúť chladničku zapnúť. No. Tak. Zapína postupne. Nabiehajú systémy. Zapína rádio. Neznámy zdroj. A načítalo Bluetooth. Už som si išiel oddychnúť, vydýchnuť a nadávať. Ale dobre.